Takže ahojte, máme 2.7. No a vyrážam na jeden ostrov, samozrejme autom. Takže samozrejme všetko som vynuloval. No a uvidím, koľko to nakoniec bude. Takže čas mám zatiaľ, myslím si, dobrý. Odpočívadlo Zlaté Piesky. No a vlastne trvalo mi to 1 hodinu a 2 minúty. Z Topolčian sem. Vlastne 107 km, takto, 107 km, 1 hodinu a 4 minúty. Takže idem dotankovať, nakúpiť veci na cestu a rýchlo ďalej. Samozrejme zase na pumpe nemali rakúsku známku, takže musím ísť na ďalšiu pumpu. No ale aspoň máme jednu bagetku, druhú bagetku a 2 energetiaky. Takže na tretej pumpe mali 10-dňovú rakúsku známku, všetko všade vypredané, ale tak konečne mám, takže je 22:27 a za nejaké 3 minútky budem v Rakúsku, takže 22:30 vstupujem do Rakúska. Takže 1 hodina ráno a momentík, mám za sebou 418 km, 3 hodiny 48 čistej jazdy. Dve 17 ráno. No a práve vstupujem do Talianska. A už to začína, desiatky tunelov. No a čo je taká špecialitka, že oni sú fakt takí stavitelia, tí Taliani, že proste tunel, vyjdete z tunela, je tam 100 metrov cesty a zase idete do tunela. Pod vami je len roklina a takto ide aj 10 krát po sebe tunel, proste s minimálnou nejakou medzerou. Takže prvá mytnica, vlastne si beriem lístok. $2,25, viac ako pol nádrže. Za mnou je 581 km za 5 hodín 15 minút, priemerná spotreba 6 litrov. Takže takto si zoberiem lístoček, otvorí mi rampu a idem ďalej. Takže 2:30 ráno, prvá zastávka od Bratislavy, musím sa aj vyčúrať. Blok za tankovanie tu nedostanete, ale 63 € som dotankoval vlastne. A už sú za mnou zase Češi, tu všade sú Češi. Takže 63 € som dotankoval vlastne od Bratislavy a idem ďalej. 2:50 ráno. Dobre, že som nešiel piatok, lebo asi piatok išla celá Európa na prázdniny k moru. Proste už idem asi 10 minút a nestretol som ani jedno auto. Ani jedno auto nejde. Takže 5:07, momentálne to je 24 hodín, čo som nespal. No a máme 24 stupňov,
Odštartuje to 915 km, necelých 8 hodín, 116 km za hodinu priemerná rýchlosť a 6,1 priemerná spotreba. Toto je moja druhá zastávka za 915 km. No a do cieľa mi zostáva, do prístavu na trajekt ešte možno nejakých 200-300 km. Takže chcel by som to stihnúť, pokedy nebude až tak moc teplo, pretože 40-ky majú byť, takže tam nemienim čakať na takom slnku. Čiže ešte sa takto poprechádzam minútku, dve a idem ďalej, letím. Na Sicíliu som už išiel takto asi 6 krát, ale na Elbu ani raz, takže to je úplne nové mesto teraz. Ten prístav som v živote nebol a vôbec neviem teda, kde sa kupujú lístky, na ktoré molo mám ísť, ani nič, takže to bude asi dosť na dlhšie alebo dosť o krk. Na stopke nikto nestojí, tak nebudem ani ja. A len dúfam, že títo predo mnou idú tiež na Elbu. No a musím pozerať len tabule a nejako sa vysomáriť z toho. Tam na Sicíliu sú tam takí černoši a za 2 eurá vám kúpia listok, keď im poviete kde, kedy, čo a ako, všetko vybavia za vás. Tak možno, že aj tu niečo také bude. A keď nie, no tak nejako sa snáď vysomárim. Tento ide podľa mňa určite na Elbu, nabalený. Takže idem za ním. Snáď nejde niekam inám. Tak nakoniec som nešiel ja za ním, ale on ide za mnou, lebo obidvaja nevieme, že čo. Takže neviem. Aha. Neviem, čo je tu, nejaká kontrola. Ako som povedal, ma poslala do chudiny, že nemám tiket. A je, koľko je? 8:11. Takže fakticky som sem došiel za 11 hodín, ani nie. Necelých. Plus nejaká polhodinka sa stál. Takže 10 hodín, kebyže chcem. No a teraz musím ísť niekde zohnať tiket. Takže tu je ticket office hore. Takže na Sicíliu je to oveľa jednoduchšie. Na Sicíliu je obrovské parkovisko, 5 okničiek, tam si to kúpite, svätý pokoj. Lístok mám, nakoniec to bolo za trochu vyššiu cenu, než som rátal, lebo už je júl. Je teraz 8:22 a vypláva to o 9:00. Lístok mám, molo číslo 5. Molo 5 a vlastne je 8:34 a mám to na 9:00, aj keď mi tam hovorila, že môžem stihnúť ešte na 3/4. Ale však nevadí, idem na tú 5. Ale tu som sa zastratil. Aha, tu je Pier Molo 5. No, tu je lodička, aha. Takže to je fajn. Ale ešte tam asi nepúšťa. A púšťa už, takže stíham toto. Mám aj spiatočný lístok. Buongiorno. Grazie. No konečne ma nechali dole. Vždycky ma dávali na poschodie. Vždycky.
Ale toto je taká menšia loď. Som mal vždycky na poschodie a to bolo dvojposchodová loď. Takže takto na tesnotku každý parkuje, pozavírať okná, vypnúť motor a ísť dopreč. Čiže ideme pozrieť hore. Tu bude ďalšie poschodie. No už idú. Všetko tu je na tej lodi. Kuchyňa, detský kutík, taká miestnosť, kde sú televízory. Samozrejme je klimatizované všetko. Hracie automaty. Zatvorené. A toto je taký menší trajekt na Sicíliu chodí, alebo aspoň som išiel párkrát väčším. Všelijaké dobroty na dietu. Ale ja chcem ísť von, sakra. Nedá ísť. Ešte hore. Nejaká blbosť. Dokonca je tu aj solárium. Odpadám tu. Takže tam asi nejdem. Aj tu len posadka. No a už som vonku.
jedia z ruky. Normálne zdvihnete ruku takto s niečím a oni to zaletú, žerú. To tu normálne vysadil Boha. Motorky sú tu, skútre. No a práve sme priplávali, alebo teda respektíve ja som priplával, ale akože my ako loď do Portoferaia na Elbe a otvára sa brána.